Čoko ľudia, toto bude iba strašne rýchlo videjko, hej. Chcel by som toto poprosiť o jednu vec. Toto video neviem samozrejme nejak strihané, hej. Nie je povedané ho strihať, no ja, hej, môj editor. Ľudia. Jak to povedať teraz? No, hej, do konca marca, či sme neskúsili dať tých 970 odberateľov, vážne. Je to číslo veľké, hej, ja viem, že možno sa to nestane, ale možno hej. Nikdy nevieme. Pamätám si ešte ten dátum, kedy som dal tých 1000 odberateľov. To bola sila vtedy. A teraz by som vás chcel poprosiť, či by sme ich znova nedali, ale teraz pôjdeme iba po riadku. Do konca apríla by sme mohli dať takých 980, hej, alebo 990. Jak to by možno už aj 1000. Ale teraz vás chcem fakt poprosiť o tých 970 odberateľov, vážne, hodilo by sa mi to. Dobre ľudia, dajte like, dajte odber, nech máme čo najskôr. Čau.